Vystupuje v televízii ako uznávaný odborník na nebezpečné sekty. Jeho vzdelanie? Bakalársky titul. Jeho skúsenosť? Obvinenie z najhorších zločinov. Ukazuje prstom na nevinných ľudí a označuje ich za nebezpečných fanatikov. Ľudí, ktorí žijú pokojné životy, dodržiavajú zákony a nikomu neubližujú. Existujú však mnohé svedectvá o jeho temnej minulosti. Znásilňovanie detí, krádeže, poberanie drog a manipulácia. Ale kamery sa na ňo usmievajú a verejnosť ho počúva. Naozaj je jeho minulosť len minulosť? Vie rozoznať sektu? Jasné, stačí, keď sa pozrie do zrkadla. Okolo seba má verných fanatikov, ktorí kašľú na fakty. Manipulátor, ktorý zneužíva dôveru ľudí. Skutočný expert má argumenty, dôkazy, fakty. Čo má on? Výhovorky, výsmech a divadlo pre kamery. Kto je tu skutočná nebezpečná sekta? On so svojím guru Dvorkinom. Ten ho však už prestáva kryť.